Dobrý večer všetkým. Trošku som zachrypnutý, asi mu bude horšie počuť, ale ja budem veľmi stručný. Si myslím, že dneska z našej strany nie je čo hodnotiť. Veľmi zlý výkon. Trnava bola vo všetkých herných činnostiach o triedu lepšia a zaslúžene zvíťazila. Máme vždy také ťažké zápasy proti tej Skalici, že sú dobre organizovaní a nikdy sa nám nepodarí v tom zápase s nimi dať nejaký taký rýchlejší gól, ktorý by otvoril tú hru, a to bolo presne aj dneska a potrebovali sme byť trpezliví. Ja som spokojný, že tí chalani od prvej minúty vyzerali pohybovo dobre, že po tom štvrtkovom zápase sme vysoko napadali, boli sme dobre pohybliví a myslím, že aj tie kombinácie vyzerali slušne, len sme to tam nevedeli v tom prvom polčase nejak doklepnúť v tej finálnej fáze a to sa nám potom podarilo v tom druhom polčase. Keď ten prvý gól už potom nám veľmi pomohol, len škoda, že sme nepridali skôr aj ten druhý, lebo by nám priniesol taký kľud do toho mužstva ešte väčší, ale sme spokojní aj s výsledkom, aj s tým, že sme tú hru mali po celý zápas pod kontrolu a myslím si, že zaslúžené sme dneska zvíťazili. Ďakujem, toľko na úvod, nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Marko Ďuričin dal gol pri tých šanciach, čo spálil Mišo Ďuriš, neznamoval trošku jeho pozíciu na hrote útoku? Tak toto je Marko, on ešte není fyzicky dotrénovaný, ale keď kopne do lopty, tak to je často v site, to vidíme aj na tréningu, on išiel túto dlhé z rozcvičky skorej a sa ho pýtam, čo je, alebo nie, ja sa pýtam, vedúceho sa pýtam, čo sa deje, tak že tam bolo nejaké hovno na ihrisku, tak ho mal na sebe, tak sme hovorili, že mu to priniesie šťastie a aj mu to prinieslo, pretože z prvej strely dal gól, ale toto je on proste. On je striker, on je útočník, on tam mal voľného hráča na druhej strane, on ani nezdvihne hlavu a on to páli a nakoniec to skončilo v site. Takže pre ňo to je, myslím si, že také pozbudenie a veľmi pekný taký návrat aj do ligového kolotoča. Tak práve hlava je to, čo môže ešte zlepšiť a o tom sme sa s ním aj bavili dávnejšie, že tam on potrebuje popracovať aj hlavne pri štandardných situáciách ofenzívnych, pretože z jeho postavou môže byť ešte výraznejší v týchto činnostiach, ale pokiaľ dostane takýto fantastický center a dostane sa až tam hore na tú špicu, čo žije párkrát iba za zápas, tak si myslím, že výborné zakončenie tentokrát a veľmi nám pomohol ten gol. Toto je ťažké, na toto sa zamerať, aj s tým Ludogorcom sme to úplne dobre neriešili, zase ťažko porovnávať kvalitu Ludogorca, obranné štvorky vzadu a Skalici, ale myslím si, že aj ten prvý polčas sme sa niekedy trápili a potom sme prehodili tie krídla a nakoniec sa to ukázalo ako ten svetlý moment, že Erik Daniel bol na svojej pravej nohe, na tej silnejšej, ktoré sme chceli viacej centrovať a nakoniec dal ten center veľmi pekný a to bol v podstate, keď hráte, dajme tomu so Skalicou alebo takýto typ zápasu a stále hráte do blokovej obrany, tak potrebujete využiť tých pár situácií, ktoré sa vám naskytnú v tom zápase, že potrebujete mať rýchly prechod, že tá obrana není úplne sformovaná a to sa nám zrovna podarilo pri tom prvom gole a otvorilo tom ten zápas a v podstate aj rozhodlo to ten zápas. Celkovo obranná aj štvorka, ale stoperská dvojica som hovoril po zápase, sa mi veľmi páčila. Veľmi dobre vyzerali spolu. A Kiko, ja to už dlhšie tvrdím, že by som ho rád prerobil na stopera a myslím si, že jeho budúcnosť je na stoperskej pozícii, ale uvidíme. Je využiteľný aj tam, aj tam, aj v trojobrancovom systéme. Takže uvidíme, ako to bude s ním ďalej, ale podal výborný výkon. A na druhú stranu aj Sebo Koša, lebo kedysi sme mali so Sebom problémy, že ten tretí zápas vždy bol taký možno neúplne fyzicky dobre na tom a potom robil chyby v tej únave a teda. A teraz
Teraz nám hrá už kopec zápasov a absolútne žiadne chyby nerobí na svoj vek. A to je jedno, na jaký vek nerobí žiadne chyby a veľmi dobre vyzerá. A som rád aj, že teda aj Miky naskočil do toho, dostal sa do toho, aj ten rozbeh mal taký ťažší, že tam postracal nejaké lopty, ale potom si to miesto zastal. Aj po dlhšej dobe zase Šulek, takže aj s tou obranou štvorkou sme dneska spokojní. Ja neviem, je to taký paradox. Prakticky Trnava hrala vo štvrtok ťažký zápas a ja som si myslel, že my budeme fyzicky na tom lepšie. Že my budeme tí, ktorí budú, ja hovorím, že udávať tempo hry, ale ktorí budú takí ostrejší, hlavne v tých osobných súboch, pri zisku lopty. Ale opak bol pravdou. Trnava pôsobila živšie, neviem. Pre mňa je to také zvláštne, my naopak sme boli všade neskoro. Hovorím, absolútne nefungovala prechodová fáza, v čom sme mali byť nebezpeční. Hneď po dvoch, po troch príhrávkach sme strácali veľmi ľahké lopty, také nevinutené chyby. Ale ako som už povedal, no, je to pre mňa také zvláštne, že Trnava vyzerala pohybovo oveľa lepšie ako my, aj keď mala v nohách ťažký zápas. Ja si myslím, že ten zápas so Slovanom sme mali veľmi slušný. Tam prakticky až do tej červenej karty, kedy sme potom možno trošku tak zneisteli, sme ten zápas nezvládli. Samozrejme, Slovan má obrovskú individuálnu kvalitu a prakticky z jednej alebo z dvoch šancí rozhodol zápas. Ale neviem, no. Hľadáme takéto ideálne zloženie tej hornej dvojky. Na krídlach si myslím, že to máme poriešené, ale túto to stále nejakým spôsobom hľadáme a preto aj dneska nehral Smejkal Haša, hral Vlásko Sobčík, ale sami ste videli. Ale dneska to nebolo len o tom, dneska si myslím, že celkovo ten výkon všetkých tých chalanov, tam boli strašne veľa takých podpriemerných výkonov a samozrejme, keď je strašne veľa takýchto zlých výkonov, tak potom ani to mužstvo nepôsobí dobre a nemôže strieľať góly. Tie trávniky sú horšie a horšie, s výnimkou teda dnešného, ako sa tešíte, respektíve netešíte na to, čo vás čaká ešte v tých najbližších dvoch týždňoch? Tak nejakým spôsobom, neviem, aspoň za mňa, keď poviem, nechceme riešiť nejakom od trávniky, aj keď veľmi dobre vieme, aké boli tie trávniky včera, samozrejme aj v Trenčine, kde umela tráva, mali s tým obrovské problémy a my ideme teraz do Michalovie, zahráme doma. Už s Banskou Bystricou to bolo také LTT a vidíme, aké je to počasie. Takže z tohto sme určite nadšení, není, pretože to nepridá futbalu a samozrejme z toho vyplývajú aj zranenia, aj ostatné veci. Či už z toho terénu, alebo z toho počasia, aké je. Ale samozrejme čakajú nás ešte dôležité zápasy. Ideme do Michaloviec, máme doma Podbrezovú. Chceme to nejakým spôsobom zlomiť tieto prehry a ešte získať nejaké bodíky pred tou pauzou. My sme zase v pohode v tomto, lebo celkom sme mali šťastie, dajme tomu v Podbrezove, lebo na druhý deň tam nasnežilo, keď sme tam hrali, tam bol výborný trávnik. Teraz hrali sme doma, kde je fantastický trávnik, ideme na umelú trávu do Žiliny, tak pokiaľ nebude v deň zápasu nejak snežiť, tak by to malo byť v poriadku a zase končíme doma s Michalovcami na výbornom trávniku, takže v tomto smere nám to zatiaľ a pravdepodobne nám to aj vyjde, že budeme na dobrých trávnikoch a nebude sa baviť o nejakej kvalite ihriska, ale o kvalite našich výkonov. Ďakujem pekne.